Pracujem ako výrobný pracovník v vlakovni na linke konečných úprav. Na mojej práci obľúbujem lásku k detailu a precíznosť. Pracujem v trojzmennej prevádzke 8 hodín a víkendy mám voľné. Do práce jazdím s kolegami autom. Najprv sa prezlečiem. Potom máme krátku poradu so supervízorom a takto mi začína pracovný deň. Keď vyjde nalakovaná karoséria z pece, musím skontrolovať, či je v požadovanej kvalite a či nemá náhodou farebné odchýlky. Po kontrole karosérie nanesiem pastu a vypolírujem ju. A následne nastriekam izopropanol a utriem handrou. Každý ovládame 3 pozície. Strechy, boky a vnútrajšiu časť karosérie. Meníme sa po polovici smeny. Volkswagen ma zaujal v telke. Bol som zvedavý, ako sa vyrábajú autá a chcel som si to vyskúšať. Tak som išiel na webovú stránku, zaregistroval som sa, podal som si žiadosť a vyšlo to. Vyskúšal som pracovať aj v zahraničí, ale môjim snom bolo vrátiť sa na Slovensko, založiť si rodinu a pracovať pre Volkswagen Slovakia. A zároveň ma lákali benefity, ktoré má Volkswagen Slovakia najlepšie. Začiatky boli ťažké, lebo to bola pre mňa úplne nová práca, ale zaškolil som sa v tréningovom centre a na linke mi pomohli kolegovia. Na linke sme veľmi dobrý tím, stali sa z nás kamoši, s ktorými si rád vybehnem na pivo. Nový kolega by mal byť trpezlivý, vytrvalý a v našom tíme by mal mať zmysel pre humor.